Ďalej. Toľko vojdi. Pipinka, zlatko. Áno, miláčik. Dobre sa cítiš? Mhm. Všetko je v poriadku? Ale počúvaj, tak to čítam, že tá moderátorka nehala toho milionára a teraz chodí s tým hercom. To je normálna? Čo na ňom vidíš? On je taký trápny. Zlato, nemáš bolesti? Ne, a prečo? Pozri sa, čo som kúpil nášmu malému. Čo je to? Detský samopal? Absolutná bomba? Detská nepriestrelná vesta? Ty si sa zbláznil? Zlato, ale nesmieš sa rozčulovať. Ali, však ja nejsem ešte ani poradne tehotná a ty kúpeš detské samopaly? Víš čo, ale teba vôbec nezaujíma, ako sa cítim. No ale nerozčuluj sa, prosím ťa, ale víš, akú hrdosť ja cítim. No, len pokoj, zlato, pokoj, ale... No, aj tebe som niečo kúpil. Áno? Čo je to? Darček. Ale no. Šaty. Nádherné šaty. Ali, ty si taký milý. A koľko stáli? Ani sa nepýtaj, moja. Ali, ale toto sú mení šaty. Toto je stan. No to není stan, to sú krásne tehotenské šaty. Oblec ich, Pipinka, urob mi radosť. Urob radosť Alinkovi. Ale a na čo mi budú tehotenské šaty? Krásne. No, nádherná. Načo? Ja nemôžeš chodiť po svete vo svojom stave s horým bruchom? Čo by ľudia povedali? Že Alino sa nevie postarať o vlastné dieťa? Že je to nejaký chudák? Však by na mňa prstom ukazovali, to chceš? Ja akože v tomto vyzerám tehotná. Dobre, nevyzeráš to ako tehotná, ale mne to vôbec nevadí. Mne sa ľúbiš, aj keď si není tehotná. Ty si pre Alinka tá najlepšia. Ja neverím. Ja počujem. Kope! Ja počujem, ja kope! No, nekope, Alinko. To mi škvrká v bruchu.